Vážení návštevníci, vítame vás na zážitkovej jazde po Piešťanoch. Pohodlne sa usaďte a užívajte si krásy mesta, ktoré spolu navštívime. Ako prvý máte možnosť zazrieť najdlhší krytý most na Slovensku. Ide o kolonádový most, ktorý sa hrdo vznáša nad riekou Váh. Táto národná kultúrna pamiatka deň čo deň privíta množstvo zvedavých návštevníkov a slúži ako promenáda. Cez most sa dostávame na ďalšie vychýrené miesto, ktoré obľubujú dovolenkári. Na kúpeľný ostrov sa nejazdí len počas teplých slnečných dní. Navštíviť ho môžete celoročne. Vďaka prameňom s liečivou geotermálnou vodou a priaznivým účinkom bahna sa dobré meno piešťanských kúpeľov šíri po celom svete. Kúpele sú zamerané najmä na liečbu pohybového ústrojenstva a nervových chorôb. Okrem kúpeľných budov stoja na ostrove aj liečebné domy a komfortné hotely, ktoré sa tešia na vašu návštevu. Teraz sa presunieme na nedaleký hrad Beckov. V minulosti bol hradom kráľov, mocných veľmožov a rytierov. Dokonca odolal Tatárom aj Turkom. Počas jeho návštevy na vás čakajú príjemné chvíle oddychu a bádania. Naša prehliadka kúpeľného mesta sa chýli ku koncu. Ďakujeme vám za účasť na tejto krátkej exkurzii a veríme, že sa našimi ponukami necháte zviesť aj na budúce.